Toto všetko je plán stvoriteľa sveta a života, ktorý na nás dozerá a len on vie, kedy dohráme. Kroky nášho života nás berú na prechádzku, kam nás to len vedú, kto odpovie na otázku. Vedú nás ďaleko, ďaleko do neznáma. Život je horor, komédia aj dráma. Život veľké javisko, my na ňom stojíme. Zhora na nás dozerá ten, koho sa bojíme. Vidí každý krok a dozerá na priebeh predstavenia, ktoré má skutočný príbeh. Kroky nášho života, ich smer je dávno určený. Stvoriteľom tohto sveta stále sme učení. Čas sa nedá zastaviť a vrátiť ho späť. Všetko je v pláne, narodiť sa aj zomreť. Kroky nášho života vedú nás po cestách a učia nás stále prekonávať strach. Učia nás prekonávať často samých seba. Naše kroky pozoruje strážny anjel z neba. Kroky nášho života stále nás učia. Padáme osudu priamo do naručia. Kroky nášho života vedú nás miestami, kde náš život hladká aj bije pesťami. Kroky nášho života stále nás učia. Padáme osudu priamo do naručia. Kroky nášho života vedú nás miestami, kde náš život hladká aj bije pesťami. Kroky nášho života zanechávajú spomienky, ktoré z hlavy nevymažu ani silné lieky. Kráčame po moste, ktorý raz padne. Lietame v oblakoch, aj brodíme sa v bahne. Kroky nášho života, ich cesta není ružová. Sila, výdrž, odvaha sú 3 slova, ktoré sú potrebné na žitie života, ktorý je tmavý a niekedy sa ligotá. Kroky nášho života nám vedú dušu cestou plnou pokušení, ktoré rozum kúšu. Sú dve možnosti, odolať či podľahnúť. Anjel nám pomáha diablovi sa vyhnúť. Tak ako kráčame životom pomaly, žijeme tento život, scenár je dokonalý. Každá jedna postava má tu svoju úlohu. Anjel nás chráni, diabol ťahá do hrobu. Kroky nášho života stále nás učia. Padáme osudu priamo do naručia. Kroky nášho života vedú nás miestami, kde náš život hladká aj bije pesťami. Kroky nášho života stále nás učia. Padáme osudu priamo do naručia. Kroky nášho života vedú nás miestami, kde náš život hladká aj bije pesťami. Kroky nášho života od narodenia po smrť tvoria životnú knihu, v ktorej je písaná púť. Nedá sa ovplyvniť, len najvyšší vie, kedy život skončí a duša odíde. Kroky nášho života od narodenia po smrť tvoria životnú knihu, v ktorej je písaná púť. Nedá sa ovplyvniť, len najvyšší vie, kedy život skončí a duša odíde.